čierny tým pripravený. Zelený tým pripravený. To je pravda, no. Boha. No choďte po vlajku. Ježiš. No, takže priatelia, uvoľnil sa vám ďalší stôl. Kto nemáte odohratý zápas v skupine v turnaji v stolnom futbale, poprosím, poďte sem. A zároveň vám chcem povedať, že približne o 10 minút opäť spojazníme lanovú dráhu. Takže tým pádom už budete naozaj na roztrhanie. Niekto bude hrať paintball, niekto na lanovej dráhe. A pomedzi to vás poprosím hrať skupinové zápasy, aby sme do večera spoznali finalistov. No. Dajte si vlajku. Ale oni nevedia, kde majú vlajku, či? No ja viem, že je tam, ale... Zoberte si vlajku. Neblázni, vlajku. Ja nemajú inštrukcie, no. Vlajku.